Zdravím vás, ľudia. Toto je balík, ktorý mi prišiel teraz z Anglicka. Ideme si ho otvoriť. Pozrieme sa, čo tam prišlo. Jeden z problémov, čo som mal, som troška prerátal, keďže Anglicko je mimo EÚ, takže bolo tam treba platiť clo a vypísať podobné dokumenty. Doposiaľ, každá krajina mimo EÚ mala jednoduchšie colné konanie, lenže Anglicko je teraz chvíľu vonku, takže tam je strašne veľký rozdiel a cena balíka sa o 200 eur pretáhla len kvôli colnému konaniu. Celý balík mal hodnotu 500 eur plus clo. Ideme sa pozrieť, čo je dnu. Nemám v pláne úplne robiť vždycky tieto unboxing videa, ale tento si to zaslúži. No. Prvé, čo tu máme, je bunda. Táto bunda je z druhej svetovej vojny, dizajn teda. Je to smok nazývaný, používaný britskou armádou od druhej svetovej vojny zhruba rok 1942 až do 90. rokov, kedy sa vyrábali ešte nejaké jej deriváty. Smok. No, malo, na fotkách to bolo viacej bežové, tu je také zelené. No to pôjde sprať, aby bola troška svetlejšia. Bude moja teraz najobľúbenejšia bunda. Ďalšia vec, čo tu je. Blúza Jungle Greeny. Toto je na jeden projekt, čo máme s kamošom rozrobené. Budeme ich prešívať a obšívať, aby spadali pod to, čo chceme robiť. Bude to súčasť reenactingu, nejak to nebude mať vliv na sovdanie podobne. Materiál je celkom príjemný. Balíček je zo Sofu, z Anglicka. No, čo tu máme? Gate. Tiež k Jungle Greenom. Ja. Leskli, to som si ani nevšimnul. No, ako môžete vidieť. Dneska sa s tým budem hrať, uvidím, čo z toho vznikne. Mne to treba ešte troška poupravať, aby to spadalo do toho, čo chceme robiť. Ešte jedné Jungle Greeny. Ďalšia vec, čo tu máme, na toto som sa hlavne tešil. Toto je prosím pekne sumka vyrábaná špeciálne pre SAS. Je to na M16-kové zásobníky a 30 rané M16-kové zásobníky a SLR-kový zásobník, čiže FNFAL alebo L1A1 na 4 zásobníky. To bude patriť mojemu SAS vybaveniu. Ďalšia vec, čo tu máme. Toto je, prosím pekne, obal na fľašu. 44 pattern. Kde bola taká hliníková fľaša dávaná. Samozrejme, to bolo využívané aj ako univerzálne vrecko. Vlastne na všetko to bolo. A bolo to veľmi, veľmi obľúbené. Takže originály sú strašne drahé. Našťastie sa vyrába replika, ktorú budem využívať. A ešte si chcem kúpiť jedno, lebo sa väčšinou nosili dve. A ďalšia vec, čo tu máme, je taká univerzálna sumka. Volá sa to SAS Escape Patch. Je to viac menej, dáva sa tam jedalenský príbor, ne príbor, ale jedalenská miska, jedlo a nejaké malé veci k tomu. Nosí sa to vzadu na opasku. Je to viac menej iba taký zmenšení na kidej paču. A tu mám ešte jeden, to som si musel kúpiť, lebo všetky opasky sú pre deti, tak ja som potreboval opasek pattern 58, dlhšiu, viac ako 100 cm, 110. Takže som si musel kúpiť repliku, ktorá je väčšia.
A toto sa to vlastne všetky tie sumky zavesia. Ešte je jedna z takú pracku, ktorá sa točí, a to je rollpin. To budem riešiť v budúcnosti. Ďalšiu vec, čo tu mám, videl som, že to tam predávajú, tak som si to kúpil. Je to náhradný diel do helmy. Vyrábala sa MK4, plechová helma. Názorne ukážem. Táto helma mala také kožené vnútro. A to kožné vnútro bolo strašne nepohodlné. Keď sa človek spotil, tak sa to lepilo na čelo. A keď ste prudko točili hlavu, tak helma zostala stať. A vnútor sa otočil, takže sa to pretáčalo. Preto začali vyrábať tieto nové vnútrošky do toho. Sa vylepšil a upgradeol tento plechový dizajn. Ja už mám zohnané s týmto. No ešte som si kúpil jeden. Pre istotu, keď budem potrebovať ešte nejakú helmu. Vytuningovať z MK4 na MK5. Ono MK5 nebol oficiálne názov, ale vojaci to začali volať MK5 kvôli tomu, že to bol vynovenie. A ten názov sa tak ujal, že ďalšia helma sa už volala MK6. Ďalšia vec, čo tu máme, sú rukavice. Toto sú rukavice, ktoré sa prezývajú írske ochlarané rukavice. To vznikalo za čas, keď bola problémy v Severnom Írsku. Tedy sa používali, asi všetci tam používali. Aj proti chladu, aj proti úderu, poraneniam. A používal sa to až do 90. rokov. Možno ešte aj potom niekedy, ale je, má to široké využitie. Perfektnú veľkosť som si vybral. Ja mám veľkú ruku, takže mám vždycky problém si nájsť rukavice, ktoré mi sadnú tak, aby ma netlačili niekde. Takže toto je veľkosť L na obvod ruky, alebo priemer dlane 10 cm tuším. A tu potom tu máme ešte klasika, klobučík na Vietnam. To je taký klasický, obyčajný klobúk, kópia. Je to celkom pekne zrobená kópia. Je to OK canvas. Som si myslel, že to bude Miltek, ale je to dobre zrobené replika. Jasné, OK canvas. To je taká značka z Pakistánu. Ona je celkom dobre robia repliky, niektoré veci. No a tuto máme ešte popruh. Toto je ešte ku tej helme na podbradník. Ja, ten môj je taký, že už nie je elastický. Tento, chváľa Bohu, je elastický, takže si ho môžem kľudne vymeniť. A poslednú vec, čo tu máme. Toto bolo iba taký. Je to poničené, bude to slúžiť ako predloha. Je to viac menej bandalír na náboje do granátov, je tu M79. Takže je to troška také v horšom stave, ale nevadí. Ide nám hlavne o to, aby sme mali výzor, ako to vlastne vyzeralo. Kombiky sú celkom zatentované, zažraté do seba, je to také, kde si nájdené asi. Nevadí. Dobre, to je asi tak všetko, čo vám môžem k tomu ukázať. Takže toto máme celý obsah balíka, ktorý mi došiel. Ja by som chcel len upozorniť, ak náhodou budete niekto objednávať z Anglicka, tak je tam problém s tým, že ak objednáte nad 150 eur, alebo 135 liber, alebo to je nejakých 4000 českých, tak vtedy platíte clo. A to clo nie je vôbec malé. No a oni nemajú že vraj ešte nejak všetky tie dokumenty od Brexitu podpísané, takže to clenie je troška zložitejšie a stojí aj peniaze. No mne to predslili a páni za to, že mi to predslili, si zebrali 54 eur. Takže to nie je vôbec také lacné. Som sa troška odžúbal, ale nevadí. No. Hlavne, že to mám a môžete sa tešiť na ďalšie príspevky, ktoré sa budú ohľadom tohto týkať. Ešte tu tam nejaké veci, ktoré mám iba akože kúpené, ale musia prejsť určitou úpravou, aby z toho vzniklo presne to, čo som hľadal. Dobre. Týmto sa s vami lúčim. Ďakujem za pozornosť. Dajte lajky, followy. Zatiaľ čaute.